No, vyzerá to na aj tak chorašo. Ty koko, to bude tak Lidl CS-ko, chlapci, to bude tak Lidl CS-ko, že to sme piči, ti hovorím. To je Čo čo? bývam? To je Sajt. banana, guys. Čo mám Banana najesť? Zrium Bombus. Beverend. To sa asi pojde rýchlo do goldu. Niečo mi nesedí na tom monitore. Si preto, že nemáš podložku, aj to je problém, by som povedal. Prečo si ju nezobral alebo nekúpil? My sme si objednali podložky a prišlo len svizoj. Proste na mňa sa vyjebali. On short on the roof. Oplon. Čože? Jak 17? Čo to... Middle. He pushed the second mid. On the second mid. One Ja X. proste nevidím ty koko, vyjebaný, skúžený. Na zdravie všetkých. To je... Cvizo tu celkom rozjebáva peniaze, on experimentuje. A nejaký typek mu poradil, že tu majú strašne dobré cider. Tak objednal len ten cider a ti hovorím, že to je... Ty koko, to je jedna bomba. Pozeraj teraz na moju taktiku. To ti hovorím, že ich prekvapím jak kokot. Čo sa ako stalo teraz, mi povedz? Čo sa ako stalo? Landfall. Maybe banana going to middle. Banana maybe. Čo sa stalo? Ty kokos. Korona. Si počuli? Baj ma. Vám chcem ukázať môj profesionálny setup. To je polička na šuflíky, na proste na prádlo alebo na niečo. To je ono. A na ľavej strane, prosím pekne, mám notebook s vami. Na krabici. Tu je komp. A takto. A ešte to najlepšie nakoniec. Nová edícia Herman Miller. Pohode. Tak to nejak je. Tu je jeden trezor. No. Doľava 2. To je pičovina. Ja som aj na klavesi. Ja si nerobím srandu v tomto akože. Čo s tým je? 5? Enter slash. Oh. Ja nie som A jak si ma videl, keď boli za to, že ja som ani tam, vieš? Krosol som sa z teba, bol si hnedý. No ja som hľadal to neviem, telo, čo mám robiť. Nemali robiť väčšiu mapu, podľa mňa. Si si predstav, že oni robili na mene rok jednu mapu novú a aj tak je to na piču. Čo je to za skurvenú, zase task pojebaný. Si predstav, že Astatoro, ty kokot, že z všetkých hry je ticho, zrazu minulý impostor vyšetruje. Teraz vyšetruje zas. A ja som sa zrazu pýta, že to čo robil, ty čo si robil, aké tasky? Som zrobil taký trezor. Mhm, taký trezor, kedy som robil minulé pol hodinu, no teraz ho jebol. Nie, však už to posielal tu na YouTube. Čo smeješ, ty kokot? Dobre. To smieš. No, aby som ostrodol, chlapci, to je... Ale piču. Dostal si hovorím, že to je jackpot za milión. Tak ale YouTube to poslal mi, chápeš? Jak sa to robí, ty primitív. Ty jebe. To čo zo mňa vyšlo, ty kokot. Že taký YouTube som robil. Počkaj, potrebujem nájsť rýchlo rada. Rýchlo potrebujem... No aj by sa zapotil, ty kokot. Self-report rado. Takže ak to nebol self-report rado, tak je to proste asi to. Nie som to ja. Tak ho proste vodni. Každý deň sa mi nezdal, lebo s ním som chodil prvé. Automaticky, keď kloper je vrah, tak ma votne tiež, ale
Ja ti hovorím, že je to buď dynastia, alebo rado. A ja si hovorím, že takto chcete byť. Koľko dvie pán. Zase ty kokot! On si myslí, že čo zastane, ak by skončí tento cooldown tu. Čo si myslíš, čo zastane? A je. Koni mal pravdu. Je to jednorožec. Čo si, kto to je? No ty. Hovoril som, že to on. Ja to... Odletel si, jak Mou, s tým vrtulníkom tam. A kde je ako mŕtvola? No odtiaľ si išiel, letel no, v podstate. Mohol letel. Takže ty si myslíš, že ja by som niekoho zabil a postavil sa na vrtulník, keď som... Mm-hmm. Kebyže mám impostor vision, tak vidím, že si na druhej strane ty tupý kokot. Áno, pohode. Pohode. Kokot, nezabil som ho, nechápeš? Hej. Je ti tu gulku? Haló? Nestihlo jeden kurýr z kartou. Bež variť? Mal by som ísť variť, chlapci, no. Cooking stream. Dáme rýchle špagety. Čo? Vypni to a nastavíme to cez notebooku. Takže ty si sme kúpers. Tak ti normálne dáme prostý nejaký notebook. A normálne si to tam cez notebooku. Protože na tohle vysiť mám takové dvoje síla. To je nejaká kúpice, kde niečo nastavovalo. Čo? Počúvaj. Ale veď teraz to je dobre už, nie? Keď to mám cez telefón. No tak, ako budeš platiť, vole, s telefónem už je ruce. Čo, aj tak si ho nejak nastavím, a bude dobre. Dneska, keď je pasom, keď tá, keď tá italiano fruit, je si to posilom po tele i špagety. Francúzske špagety? Základ je sa nevystresovať a treba to zlomiť celé. Nice. Ešte tam trošku najeme. Nie, na to, to je, veď aké to bude dobre. Dobre, už tak. Keď dám ho do, tak zvyšaj na zajca. Zamiešaj to, teda zlepia. Ide, že ešte nedrvá. Len tu nemajú varechu. Na malby sa proste nepoužíva varecha, keď robíš jedla, či čo. Musím to zamiešať s niečím iným. Napríklad... nejakú... lyžičku. S týmto svizlo obeduje polievky, chlapci. Treba vymyslieť, čo s tou maškou. Možno tu je nejaká príprava. To proste, vieš čo spravím? Aj presne neviem, čo spravím. Ale len ju proste zohrejem. Proste to len najedem. No ty môj koko. Ač, vy si nikdy nevarili, či čo? Jebáme to jebe, vy zo všetkého zrobíte. Normálne, že to je niečo nechutné, blablabla. Polka zás by sa tu oblizovala a druhá polka by ma prosila, aby mohla priznať tie špagety. Vieš? Ja som varič ako kokot, chápeš? Novú frajerku po tomto? Ale vôbec nie. Sa neboj, absolútne. Uvidíš, ak finálna verzia bude vyzerať, to budú špagety s peknou paradajkovou salsou a zastruhaným parmezánom. Jak to znie, chlapsi? Dám raz špagety, ale že strašne veľa špaget, lebo sa neuspokojím s malo. No pozri sa, mne sa mi slinky vyhajú ako kot. Vidíš to? Čo viac chceš? Krásne špagety, na obed, úplne že za lacno. Tak to asi vyzerá pomiešané. A je tam mixíra špaget a hen toho paradajkového slínstva. Okej, hneď vám poviem, jak to chutí. Na prekvapenie je to vynikajúce. Čo viac chceš? Čo sa dá dojebať na špagetách, chápeš?